Ahoj, dedo! Počkaj, ty sopliak, veď ja si to s tebou rozdám. Čo si praštený? Dokázali spustiť ešte pred Vianocami. Do konca roku ešte niečo vyprodukuje. Však už je na čase, lebo moja Juliška má už takto skrčený nos. A to máš čoho? Že mu nazerá do výplatnej pásty. Fakt, súdruh námestník, za posledné mesiace sme si toho veľa nezarobili. A život je drahý. Veď táto Juliška vynáradí. No, tak vidíte, a už nová Vana má aj nové meno. Juliška. Juliška, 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 Juliška. Počkaj. Počkaj. Tak. To má byť koňak. To by chcel pokrstiť. Nebude nič. Krstiť môžu tí, čo majú po zmene. Poď. Nie, fľašku treba vrátiť. To je koruna. Súdruh námestník. Čo je? Súdruh námestník, túto poštu musí šofér hneď odviesť. Magduška, nemám vás ohriať? Dnes máte akúsi dobrú náladu. To máme. Pozrite, ako dymí. Dymí, ale vy sa tvárite, ako by dymil do vášho vrecka. A nedymí? Je tu starý? Je. A čo by si chcelo, mladý? Tak zavolaj mu. Ale ba, len nepraskni. A ministra ti nemám zavolať. Neblázni, doniesol som riaditeľovi stromec. Aha, no dobre, ale ja ho teraz nemôžem zavolať, je u neho námestník Zachar. Výborne, lebo ten druhý je preňho. Tak ich polož tam do kúta. Ty počkaj, mladý, a ktorý je pre koho? A čo ja viem? Veď oni sa dohodnú. Nemáš pravdu, ale mám. Nemáš! Pozri sa. Šlo by vlastne o akýsi prototyp špičkovej elektrárne, ktorá by vypomáhala od 6:30 do 8:30 a od 16:30 do 18:30. Samozrejme za normálnych okolností. V čase havárie by bola na nezaplatenie. A výkon 20 MW. Ty si sa zbláznil. Keď beriem do úvahy len dva motory z TU-104. Zbláznil 20 MW. Dnes, keď budujeme giganty, atomové elektrárne, ja mám presazovať motorčekovú hračku. Ako výpomoc by to stačilo. A keď nebude v sieti napätie, ako ju naštartuješ? Diesel agregát. Motorček na motorček. Nie, s tým ja nikam nepôjdem. Chceš, aby sa mi vysmiali? Prečo by sa ti mali vysmiať? Ber si tie svoje krámy a staraj sa o svoju robotu. Toto prenechaj výskumu. Výskumu. Oni sú za to platení. Vynálezca. Ty sa staraj o rozvod a nie o výrobu prúdu. Ty máš vždy pravdu. V poslednom čase, ako si na mňa zazeráš. Nemaj komplexy, inžinierik. No nie, tak vážne, povedz mi, čo máš proti mne? To, čo proti všetkým vyštudovaným. Smrdíte mi na stohonov.
Nič nestojí v ceste, vysokú školu by si sa mohol robiť aj ty. No, popri tomto zamestnaní a s rodinou na krku, ďakujem. Nebol by si prvý. Ak chceš, vybavím ti to. Mrzí ťa, že tvoj brat je nevyštudovaný. Aj, táraj. Aj Eva by bola veľmi rada, keby si skončil nejakú školu. Myslíš? Vieš čo, príde to navrhnúť. Náramne sa pobavím ako politíš. A tu si. Už 7 rokov. Irena, prosím ťa. Teraz povieš, čo si o tom, ako ma miluješ, potom o ťažkej a dôležitej práci, potom zase, ako ma miluješ, že som pekná. No dobre, ale ja som slúbila krajčovcom, že dnes prídeme. Pozvali nás na zajtra. Ale chcem, aby sme štedrý večer oslávili sami dvaja. Budeš musieť ísť sama, miláčik. Mám prácu. Nezabudaj, že máš aj ženu. Viem. Mladú ženu. A krásnu. A prečo sa správaš ako starý plesnivec? Čo narobíš? Roky letia. Ale vravila si, že s tým počítaš. Počítam. Tak sme to potom precenili. V tebe hrá každá žilka a ja... Unavil si sa, starček. Trochu. Preto ti vravím, choď sama. A nebojíš sa? Nie. Zacharová. No, chcel by som so súdruhom námestníkom. Pracuje. Čo mu mám odkázať? Má tu návštevu. Akú? No, dámsku. Prosím, poníženie. Áno? Z práce. Máš návštevu. Akú? Dámsku, prosím, poníženie. Haló? Zachar. Dobre, prídem. Nech vás zavedú do mojej kancelárie. Hneď som tam. Potom ti vysvetlím. Choď ku Krajčovcom. Neviem, kto to je, čo chce. Možno niečo dôležité. Počkám tam na teba, zastav sa po mne. Aj ty ráno skoro vstávaš. Spať, to sa ti ľahko povie. Tuším, že je naozaj hore. Ticho, ticho. Už spí, poď. No, tento byt. Nežomri, buď rád, že ho máme. Do jary už nejako vydržíme.
Martin ma nahovára do tej školy. Ja mu nahovorím. Živiť nás bude on, čo? Popri robote. Nemáš toho dosť. A na čo ti bude tá škola? Pýtal si sa, o koľko zarába? Ja hej. O 600 menej ako ty. Tak na čo ti je škola titul? Na ten deň v obchode nič nedajú. Ja ťa chcem mať doma. Nechcem, aby si sa túlal po nociach. Nie je nám takto dobre. Veď som hovoril, aby si ťa prišiel vypočuť. V novom byte sa neopováž namontovať telefón. Všetko v poriadku? Všetko, súdruh námestník. Takhle nech to vydrží. Vonku sa dvíja vietor. Pre každý prípad som zvolal pohotovosť. Kto má dnes? Nemcovský Bíroš Lapšák. Bíroš? Peter či Martin? Peter, súdruh námestník, Peter. Dobrý večer. Dobrý večer. Vravili ste, že je to dôležité. Pre mňa, nie pre vás. To dúfam. Tak úvod by sme mali za sebou. Neponúknete ma sadnúť? Teraz by som mala povedať, kto som a čo chcem, nie? Teda kto ste? Vaša dcéra. Denisa? Denisa? Vyrástla si. To sa stáva. U niektorých jedincov je to viac menej isté, že za 15 rokov trochu povyrastú. Mrzí ma, že som ťa hneď nespoznal. Fajn. Zbožňujem trefné odpovede. Mám to asi po vás. Voľa, kedy si mi týkala. Keď si to želáš. No a teraz by sme mohli prejsť k otázke, čo chcem. Moment. Vie o to matka? O čom? Že si prišla za mnou. Že odo mňa čo si chceš. Že si nadviazala spojenie. Pri rozvode sme si totiž A viem, čestný dohovor. A človek by mal vždy a za každých okolností dodržať dané slovo, to už poznám naspamäť. Mama nič nevie. Je to akcia na vlastnú päsť. No dobre, tak von s tým. O čo ide? O mňa. Ja viem, vy ste sa dohovorili a ja som bola malá 5-ročná žaba, ale pri tom svojom dohovore ste zabudli, že niektorí jedinci povyrastú a budú mať raz svoje vlastné problémy. Chlapec? Škola. Nejde? Práve naopak, ide a výborne. Chcela by som pokračovať v Paríži na Sorbonne.
Na škole robia prieskum. Doporučili by ma. Nároky teda máš, len čo je pravda. Ty fajčíš? Nemusím, ak nechceš. Nemyslel som to tak. Celkové. Celkové to máš jedno, či vdychuješ nikotín alebo bratislavský ozón. Ale vráťme sa k jedincom, ktorí povyrástli. Pozri sa. Mama si žije svoj život. Ty si sa tiež zariadil po svojom. Tak prečo by som aj ja nemohla? A prečo nemôžeš? Predpokladám, že vec má nejaký zádrhel. Keď si za mnou prišla. V noci, po toľkých rokoch. Má. Potrebuje to trochu potlačiť. Nejakého stríčka. Ja mám otca veľké zviera. Aj keď ma 15 rokov nevidel, prídem za ním a poviem mu, tu som. Tým, že si po celý ten čas platil výživné, sa tvoje povinnosti neskončili. Neprestal si byť mojím otcom. A ja som neprestala byť tvojou dcérou. Teraz je dievča veľké a potrebuje... Potlačiť. Trochu. A on to urobí? Urobí? Urobí, lebo má výčitky svedomia. Odpusť. To nič, už je to vonku. Tak chceme ísť študovať na Sorbonu však. A potrebujeme potlačiť. Protekciu odsudzujeme, tak v celku, keď sa nás netýka. Ale v opačnom prípade... No a čo máme robiť, keď sa chceme niekam dostať? Alebo máme ostať doma, sedieť za pecou a odtiaľ vykrikovať heslá? Ja viem, nie je to správne. Ale keď nepôjdem ja, pôjde niekto iný. Zachar. Laciak, len skúšam, či ste ešte tu, súdruh námestník. Mám taký pocit... Tie tvoje pocity. No, dnes je to čosi viac. Už nám hlásia výpadok. Nerob paniku, pozrieme sa na to. No choď, ja ťa počkám. Je už neskoro. Ja neviem... Nikam sa neponáhľam. Mám čas. V kuchynke mám čaj, kávu, cukor. Obslúž sa, dobre? No čo je? Sedí si na ušiach? No, daj mi záluhy. Áno, záluhy. Krutino, ale čo si ma nerozumel? Áno, počkám. On si tam iste pokojne drichme. Všade nemusí byť výchrica. Tam je určite pekne a pokoj. Čo je? Pekne a pokoj. No, pekne začína vianočná nálada. Budú si svietiť prskavkami. Na zdravie. Výjazdovka? Porucha na distribučnej stanici Lamač. Vypadli záluhy. No,
Veľa šťastia, chlapci. Tak čo to stvárate? Ja? To tuto Štefan. Vonku je, že nehodno psa vyhnať a on tam posiela chlapov. Ale sám si sedí v teplúčku. A na teba fúka, čo? Aká je situácia? Najprv vypadlo centrum a teraz záluhy. Matadorka stojí. Volajú sem každú chvíľu. Koľko máš chlapov? 6. 4 jašli na tú 22 a 2 robia na Matadorke. Vietor a námraza začínajú vystrajať so 400. Pripadám si ako pacient, ktorému nasadili infúziu. Čo to táraš? No, že ak nám vypadne 400, budeme ako pacient, čo mu prestrihli hadičku na infúzii. Kde ty na to chodíš? Do nemocnice. Poznám tam jednu prekrásnu sestričku. Dobre, čo? A tá sestrička? Počasie? Počasie? Bolo -10, teraz je -15 a stále sneží. Vietor 80 km za hodinu. Stúpa. Zožen toľko chlapov, koľko môžeš. Čo, teraz? Áno. Vytiahni ich z postele. Kancelária súdruha námestníka? Také čosi. A vy ste kto? Slečna alebo pani? A vy... Vy ste jeho manželka? Kde je? Neviem, ale môžem vám povedať, závidím vám ho, pani Irena. Kto ste? Pýtala som sa, kto ste. To je jedno, na tom nezáleží. Tak dobrú noc, pani Irena. Poviem, že ste volali. Okamžite mi ho zožente. To je nad moje sily, dobrú noc. Nemôže sa dovolať? Nie. Žilina. Žilina. Počujete ma? Ohláste sa. Voláme dispečing v Žiline. Tak čo je s tou Žilinou? No nič. Skús križovaný. Rozvodňa križovaný, smenový technik Šimko. Zachar. Počúvaj, Šimko, čo to tam stvárate? Počkajte. No čo je? Tak čo vypadlo? 400. Vypadla 400. Stihol som si všimnúť. Sme bez napätia. Viem, robíme, čo sa dá. Hneď tam pošlem chlapov. Počúvaj dobre, Šimko. Ja viem, že tam nehráte karty, ale nad ránom nám začne stúpať spotreba každých 10 minút o 5 až 10 megawatov. Ja viem. Viem, urobíme všetky opatrenia, súdruh námestník. Ak do 8 nebude mať aspoň 300 megawatov, vlastnoručne vás poprivezujem na stožiare.
Nech vás ten vietor trochu prefúka. Nech si nechá tie reči. Prestaň. A teraz nám nemusí lásku vyznávať, čo? Ticho. Žilina organizuje výpomoc z Hodonína. Ako náhle to bude, dostanete niečo po 4 110. Skúsime ešte raz tú 400. Laciak. Laciak, kde si? Zapínajú 400. Čo tam stváraš? Dohováraš sa s nemocnicou? Žiaľ iba s montérmi. Vráť sa k pultu. Šimko, no skús to. Môžeme. Tak ju zapni. Zapíname. Drží. Drží. A je vonku. Nechaj to tak, Šimko. Roztrieskaš rozvodňu, že ju ani do leta nedáme dokopy. Zavolaj, keď sa ohlási Hodonín. A teraz? Opäť Dimitrko a Kablo? Však ma zabijú. Čo keď aj? Niekto už len poteší tú tvoju krásnu sestričku. Neboj sa. Ohlásim havarijný stupeň 26. Križovaný dispečing. Zapínam 110. Počkaj s tou 26. Šimko, tak už to zapni. Zapnuté. Bežíme. A drží. Ako stoja opravári? Počkajte, tu mi to hlásili. Matadorka je v poriadku. Centrum sme mohli zapojiť iba po častiach. V Lamači vypadlo trafo, dávajú ho dokopy. Zapni Matadorku. A teraz centrum. No len pomaly, pomaly, pomaly. Len sa neboj. Dáme vypnúť pouličné osvetlenie. Ale ste sa poponáhľali. Aj tak sa bojím, či nie je neskoro. Žena to vždy vycíti. A pri Tiborovi? Pri Tiborovi? Volá sa predsa Tibor, či nie? Pardon, ale hovoríme my dve o tom istom mužovi? Ale áno, o tom istom. Ako dlho sa poznáte s Tiborom? Dávno. Veľmi dávno. Urobím vám kávu, dobre? Nie, nie, ďakujem, bola som na návšteve. Tak vy ste sa zabávali zatiaľ, čo on...
Ako vidím, ani on sa nenudil. Pýtala som sa, odkedy sa poznáte. 20 rokov. A vy máte? 20. Chceli ste niečo povedať? Vy ste... Áno. Dcera z prvého manželstva. Denisa. Len o jedno vás prosím. Nesmie sa dozvedieť, že som bola tu. Prosím vás, Denisa. Nič si z toho nerobte, pani Irena. Ja by som tiež žiarlila. Ja sa ti čudujem, Štefan. Čo už dávno nesedíš doma na dôchodku? Stratíš tu aj posledné nervy. A vy, súdruh námestník? Tiež máte službu, ste predsa tu. Dnes je tu veľa takých, čo nemajú službu. Zdravím vás. Vítaj, chlapče. A druhýkrát svoje vozy do takého počasia neposielajte. Tu vašu 613 sme viac tlačili, ako sme sa viezli. Vonku sú cesty zaviaté a po technických službách ani stopy. Áno, rozumiem. A tu ako? Chod sa preobliec. Koľký ste? No, opravári všetci, aj údržbári. Pár technikov sedí ešte doma, ale pošlem vozy. Nie, neposielaj vozy. Ak bude fungovať mestská doprava, nech prídu električkou. Vozy potrebujeme tu. Peter je dolu? Vraj išiel na to trafo do Lamača. Hneď ho odvolaj. Vás dvoch chce mať tu v rezerve. Vidíte len na môj príkaz, jasné? Siahni brata a nepohnite sa mi odtiaľto. Prosím. Volala rozvodňa Pionierska. Na dvoch stožiaroch prebíjajú izolátory. Musia ich meniť. Čo je ohrozené cez Pioniersku? 753 napája severnú časť mesta. 3 nemocnice, prvú pomoc, hlavnú stanicu. Nepoučuj, stručne. Rozvodňa? Zatiaľ beží s rizikom. Obmedzili sme len závody technického skla. Kde je energetik? Neviem.
neviem. Tak hožože, vyhrám hoci aj po zeme. Teplota klesá. Súdruh námestník, čo to tam máte za chrapúňa? Akým právom tu rozhoduje a dáva príkazy? Také ucho. Mladé, ale šikovné. Všetko urobil na môj pokyn. Vy ste úžasne milí. Svojim mladým a šikovným si dávajte akékoľvek príkazy, ale podľa hospodárskej zmluvy uzavretej medzi... Nemusíte mi ju citovať. Sám som ju podpisoval, súdruh námestník. Ja poznám svoje povinnosti, ale vy nepoznáte naše možnosti. Dávame vám toľko prúdu, koľko môžeme. Zariadte sa podľa toho. To je všetko. Vydržte. Tu je to. Vidíš? Ej, bude to fuška. Zavolaj, nech vypnú. Najskôr sa pozrieme, čo s tým je. Choď do psej batere, choď si sám. Ja sa chcem zdraví dožiť dnešnej štedrovečernej večere. Fero má pravdu. Ne, to je jedno. Ja budem spokojnejší. Za výpadok nech si zodpovedia páni. Sú predsa nejaké bezpečnostné predpisy, no nie? Tu trojka. Volajú z Pionierskej. Žiadajú vypnúť 753. Tak vypni. Zostane nám 754 a tá bude tak preťažená, že... Tak čo máme robiť? Ak tú rozvodňu nedáme do poriadku, vypadne všetko. Vyhláste odber podľa stupňa 23. Pre celý západoslovenský kraj. Bez výnimky. Ale podniky, čo majú výnimky, budú... Povedal som obmedziť. Zrušte výnimky. Vypni 753. Si krásny. A čo je s tým? Ešte to nám chýbalo. Renátka, prosím ťa, zodvihni tú lyžičku. Vieš čo? Zatiaľ aspoň zdobíme stromček. 753 vypnutá. Chlapci, ponáhľajte sa. Veľmi to potrebujeme. Budem u seba. Informujte ma o všetkom, čo sa kde robí. Dobre? Koľko? 1. Nepôjdeš domov? Čo sa stalo? Nič, čo by sa malo stať. Žena v 40-tke má predsa ešte právo chcieť žiť, milovať, byť šťastná. Vy ste zostali samé? No a ušiel za hranice a nechal nám mne nevlastného bračeka. A teraz? Teraz prišiel ďalší, mladší. Mama je pav a on robí návrhy mne.
Tak vidíš, ako máš veľkú dceru. Muži jej robia návrhy. Ach, vy chlapi. To máš aj o mne takú mienku? A čuduješ sa? 15 rokov si o mňa nezakopol. Ešte aj výživné si platil cez porožíro, len aby ti nič nepripomínalo, že som na svete. Tak čo si čakal? Že sa ti vrhnem okolo krku? Nečakal. Vy ste si s mamou povymýšľali všelijaké čestné dohody. Každý si žijete svoj vlastný život. A kto na to doplatil? Ja. Tak sa ma láskavo na nič nepýtaj. A predovšetkým nedovolávaj sa súcitu. Tak preto si... Preto som s nimi nešla na hory. Ale netráp sa, mám kam ísť. Mám k dispozícii celý byt, mám priateľov. A aj tá Sorbona. Nebolo by to riešenie? A dnes? Budeš sama? Bude to lepšie. Viem, ty si myslíš, že máme svoje. Ale aj tak je to moja mama. A mám ju rada. Budem šťastná, keď sa to medzi nimi urovná. A jedna štedrovečerná večera za to stojí. Nie? Už som hovorila s tvojou manželkou. A čo si jej povedala? Teda, oco? Taká mladá, pekná žena. A žiarli na teba. Si šťastný? Však si šťastný. Som rada, že to aspoň tebe vyšlo. Zachár mi predsa jasne povedal... Pozri sa, Bíroš, nevykladaj a vyraste. Do celého mesta ide prúd už len po jedinom vedení. To druhé musíte opraviť. Neboj sa, námestníkovi to vysvetlím. No to je ohromné. A čo vravia? Že robia všetko, čo je v ich silách. Čerta starého robia. Chcel by som teba vidieť teraz tam vonku. Koľko vydrží s tou kapacitou? Ak nám neobmedzia aj to, čo nám dávajú, tak pri zníženej prevádzke môžeme pokojne bežať. Lebo voda ide na diesel motory a ventilátory na štátny prúd. Oni si tu pokojne debatujú. Mali by ísť do elektrárne a niekoho chytiť pod krk. Rucináli, abych do toho praštil. Čo poviete na to? Čo? S vodou nevystačíme, ak nezapoja severnú vetvu. Nádrž pri Devíne je odstavená, náš bazén je o chvíľu prázdny. Odstav unit, metre. Sklovinu vypuste do nádrže. Ale pod Julíškou nie je dokončená. Prosím ťa, nemudruj. Odstaviť aj ostatné vane a šetriť vodu pre Julíšku. Ja sa pokúsim zavolať z elektrárne. Teraz sa tu nemotajte. Odstavujeme! To sa dalo čakať. Pondi sa. Konečná. Vystupovať. Raz darmo, Slovák nemá šťastie. Tak skúsme potlačiť, nie? Čo ja viem, skúsiť to môžem. Neleží na kasni. Darmo, kamarát, na jar, keď začnú fialky klíčiť, nadvihnúť si koleso a ty pofrčíš ako na reli. Veľa rečníš a málo píšeš domov. Tak zaprite sa, chlapi. No, tak poďme. No. Hej!
Naozaj je to zbytočné. Odháž lopatou sneh. Až pôjde dačo okolo, skúste ho vytiahnuť. Ja pôjdem ďalej pešo. A čo mám brať ja? Zober si ceruzku a papier. Môžeš mapovať okolie. Blázon. Mám všetko. Ty zostaň pri rádiostanici. Tam hore by ťa odfúkol. Stanica je zapnutá. Povedz, že sme ďalej išli pešo. No, dobre. To vám teda nezávidím, chlapci. Obráte sa na poruchy. Sekretariát riaditeľa. Súdruh riaditeľ hovorí na inej linke. Koho? Riaditeľa Dimitrovky? Počkajte chvíľku, súdruh riaditeľ. Prosím, Matadorka? Nevieme. Nevieme, pracujeme. Áno, áno, hneď ako to bude možné. Áno. Joj, bláznim sa. Nevieme. Na poruchách sa pracuje. Je tam? Ak nevyskočil z okna. Nestačí prepínať telefonáty. Áno. Áno. Hneď vás prepojím. Prirodzene preskúmam a dám vám vedieť. Čo to robíš, prosím ťa? Zbláznil si sa? Nečudoval by som sa. Ochromil si celý život v meste. V Dimitorke prestalo pracovať 4 000 ľudí. V Slovnafte 5 000. V Matadorke. V Kablovke, a to menujem len tie najväčšie. Tibor, toto si odskáčeš. Čo si odskáčem? I hneď odovolaj havarijnú situáciu. To nemôžem. Čože? Počkaj. Neskáč. Nedá sa. Zatiaľ. Do celej Bratislavy ide šťava po jedinej 110. A to by nestačilo ani pre samotný Slovnaft. A tak som vyhlásil 23. Ale to nikoho nebude zaujímať. Pred koncom roka všade naháňajú plán. Vyčíslia škody, ktoré sme týmto výpadkom spôsobili. A tie budú obrovské. A hodia nám to na krk. Áno. Viem. A čo mám robiť? Vypadla 400 a doteraz s ňou nepohli. Hodoní nám poskytol šťavu, ale nemáme ju ako dopraviť. Lebo rozvod ešte z cisára pána. To nikoho nezaujíma, len keď je zle. Veci sa riešia. Nebuď demagóg. Riešia. Lenže pridlo. Ako to myslíš? Pozri sa. Naplánuje sa sídlisko a v ňom tepláreň. Potom sa zistí, že nie je taký veľký kotol. Tak sa projekt zmení. 20 malých výhrevní. Ale rozvod zostane podľa pôvodného plánu. Ľudia sa nasťahujú a sídlisko bude bez tepla. A čím budú kúriť? Elektrinou. Darmo im bude z rádia oznamovať, aký regulačný stupeň platí.
Prosím ťa, prestaň mi tu robiť školenie. Si riaditeľ. Komu to mám povedať? A čo čakáš, že urobím? Že to zariadiš? Postaráš sa o to, že sa vyrovnajú sklzy vo výstavbe energetických zariadení. Že si všetky rezorty vyrovnajú dlhy voči energetike. A že sa s naším rozvojom bude počítať na prvom mieste. Ty nie si normálny. Ale som. Len ty si zvykol, ako si príliš dupať smerom dolu. Veď to je koruna. A kto zaplatí tie milióny? Kto? Kto za to môže? To je víc major. Lenže ten tvoj víz nás bude stať najmenej 8 miliónov korún. A ten tvoj major najmenej ďalších 15. Tak to sa zase nebojí, niekto to už zaplatí. Čo ma je potom? Čo? Ja chcem robiť. A majte rozum, ľudia, takto nie. Všetkým nám tečú nervy, ale takto nie. Teraz treba zachrániť, čo sa zachrániť dá. Inak to všetko pôjde na náš vrúb. Keď nebudem robiť, nezarobím. A žiť treba. A jesť. A vy ste tu na to, aby ste sa nám postarali o prácu. No čo mám podľa teba robiť? Čo ja viem? Keby som to vedel, bol by som riaditeľom. Čo s tým chceš urobiť? Opraviť. Preto sme prišli, či nie? Volovina, nevylezieš. Hore je vietor, bola by to hotová samovražda. No. Tam nikto nevlezie. Vy s diplomom nie, ale my obyčajní. Provokuješ. Máš strach? Mám. Ale ani ty nepôjdeš. Vrátime sa k vozu a zavoláme dispečing. Oni rozhodnú. Ľavá strana je pod napätím. Nedovolím ti hazardovať. Nikdy nehazardujem. Ale svoje si urobím. Trojka, počujete ma? Trojka! Trojka, ozvite sa! Dispečing volá trojku. Ťahaj! Ešte! Stačí?
No, môžeme, hádam. Hotovo! Púšťam! A ty čo, nemôžeš spať? Nedá sa. Kde sú všetci? Vonku? Tak čo? Opustila nás krásna sestrička? Ale so sestričkou je to v poriadku. Konečne krásne ženy sú na to, aby nás opúšťali. No čo s nimi na celý život? Nakoniec by sa aj tak niekto našiel, kto by mi za ňou pálil. Trojku. Zaviazli, je tam len šofér. Bírošovci sa vydali pešo po trase. Čo? No, spoj ma s nimi. Chytro. Trojka, ohláste sa. Trojka. Trojka, počujete ma? Trojka, Kučera. No, konečne ma vytiahli zo závejov. Je tu hnusná zima. Dokedy tu ešte budem trčať? Počúvaj ma a netáraj. Môžeš ma s nimi spojiť? Odišli asi tak... Moment. Pred 4 hodinami. Museli zájsť poriadne ďaleko. Vypni 754. Pána Beka. Sme bez prúdu. Idem k pohotovostným šatám. Čo sa robí?
Práve u mňa sedí námestník riaditeľa závodov technického skla. Čo mu mám povedať? Pýtam sa, čo sa tu robí. Momentálne už nič. Nefunguje osvetlenie, nefunguje doprava, mesto je bez prúdu. Ale prečo? Šťava prechádzala už len po 745-ke. Vypol som ju. Ty si sa zbláznil. Okamžite ju zapni. Sú tam ľudia a ja nemám s nimi spojenie. To ma nezaujíma. Máš mať spojenie. Zapni! Sú tam ľudia a nikto ma neprinúti stať sa ich vrahom. Vieš, aké obrovské hospodárske škody spôsobuješ? Viem. Máš okamžitú výpoveď. Ešte ju nikto neschválil. A dovtedy ja zodpovedám za životy tých dvoch. Dokedy chceš ešte čakať? No? Kým sa neozvú. Dám ťa zavrieť. Zapnite. Dispečing. Zachar. Zapnite 754 i 753. Aj tak ťa dám zavrieť. Čím ste boli v civile, súdruh riaditeľ? A vy ste kto? Čo tu robí? Je to moja dcéra. Tak to zapnite. To sme ale vyviedli, čo? Ocko sa bude hnevať však. To určite. Ja si to neviem vysvetliť. Opravil tú poruchu v takom vetrisku. Takú výmenu izolátora robievajú 4 chlapi a v normálnom počasí. Teda riskoval.
Určite si dával pozor. Tak prečo vás nepožiadali, aby ste vypli prúd? Bola to jediná linka, po ktorej ešte išla šťava. Mesto potrebovalo prúd. Myslel si, že o nič nejde. Ako to, že o nič nejde, veď na trase bol prúd. A oni o tom vedeli. Lenže každý skúsený montér tiež vie, že na dvojitých 110 do vzdialenosti 40 cm od rôtu pod prúdom je bezpečný. A každý si necháva ešte nejakých 20 cm v rezerve. Takže na 60 cm sa mu nemalo nič stať. A vidíš, stalo sa. Nemáš si prečo robiť výčitky. Ale teraz, čo tvoja Sorbona? Čo tam po nej? Alebo sa tam dostanem, alebo... Myslíš, že ťa to postihne? Určite. Škody sú priveľké. S tým musia čosi robiť. Iba ak by ma poverili výstavou tej 20 MW elektrárne. Aj tak si fantastický. A najčestnejší. Som rada, že som tvoja dcéra. A teraz poď. Sľúbila som Irene, že ťa privediem domov.